Igor potešil Andreja Danka. Áno. Á, ďalšia radosť vo mne. Do parlamentu priniesol alkohol. Takto sme dopadli. Takéto pravidla máme nadstavené 36 rokov po revolúcii, že bez problémov môžete v parlamente slopať čokoľvek, aké ľúbite. Slabšie, silnejšie, domáce, kúpené, akékoľvek. Ale alkohol, tiktaky, lentilky, Bože chráň. Na zdravie. Že keby bol alkohol, je to alkohol? Čo by ste si dali? Nie. Doneste pohár, okoštujte. Dobre, takže keďže to nie je alkohol, nech sa páči ďalej. A ak by to bolo alkohol, pán predsedajúci? Nech sa páči, pokračujte. To, že Danky nemal chuť na alkohol, je asi tak uveriteľné, ako že nezrazil semafor. Odhliadnúc od Dankových potrieb, je smutné, že do Národného parlamentu môžu chodiť a chodia podgurážení poslanci. A potom sa niekto čuduje Ficovi, že slope. Prezident Pellegrini vetoval rentu pre generálneho prokurátora Žilinku, ktorý schválil parlament. Čože? Nepáči sa mu, že ju môže dostať ešte pred ukončením plného mandátu. A to je, že si jeho! Po ťažkej robote ale potreboval ukázať svoj papalášizmus a s prezidentskou kolonou a majákmi sa išiel ostrihať k barberovi. Veď nech celé Slovensko vie, že ide prezident. Europoslankyňa za Smer Lašáková robí prednášky o Európskej únii, kde hovorí o vystúpení z EÚ. To není normálne! Ak to pani poslankyňa myslí vážne, tak s Pánom Bohom. Lebo by sme si mohli rovno pripraviť cestovný pas na cestu do minulosti. Tento týždeň sa konali aj národné filmové ceny Slnko v sieti, ktoré sa mali vysielať na RTVS. A s kým? Pardon, STVR. No nevysielali. STVR vysielanie zrušila, pretože sa báli slobodných názorov umelcov zo skúseností spred roka. Tento rok sa teda prenos konal na YouTube. Film Vlny rozpráva príbeh o odvahe a hrdinstve. Ale o hrdinstve, ktoré nevzniká z túžby po sláve, ale z nutnosti postaviť sa zlu. Je to príbeh človeka, ktorý riskoval všetko. Riskoval kariéru, riskoval rodinu, riskoval osobnú bezpečnosť a to len preto, aby urobil vec, ktorá je správna. Nie vec, ktorá je pohodlná, nie vec, ktorá je výhodná, ale vec, ktorá je správna. Preto by som dnes večer chcela túto cenu venovať aj všetkým tým, ktorí nezabudli na to, že mlčanie je forma súhlasu. Že pokrčenie ramien a odvrátenie pohľadu môže byť začiatkom konca. A že odvaha nezačína žiadnymi veľkými gestami alebo činmi. Odvaha začína jedným malým nie, možno v situácii, keď väčšina hovorí áno. Zažil som dobré aj zlé časy. Dnešné považujem za najnebezpečnejšie. Ale vydržať a prekonať sa dá aj zdánlivo nemožné. Bolo to témou a posolstvom väčšiny mojej tvorby. Je o človeku s ľudskými slabosťami. Antihrdinovi v pazúroch moci. Dovolím si, ctení kolegovia a kolegyne, ešte vám poradiť. Buďte trpezliví a vytrvalí. Nenechajte sa znechutiť alebo zastrašiť. Nedajte si zlomiť chrbát. Najlepšie nikdy. Zanechajte svedectvo o tejto dobe. Takže v úvodzovkách verejnoprávna STVR neodvysielala národné ocenenia, lebo sa bojí slobodných názorov? A čo s tým, a čo? Smrdí to praktikami z Ruska. Keď sa mi niečo nepáči, tak to jednoducho umlčím. Máme však aj dve pozitívne správy. Jedna z nich je, že extrémistu Bombica opäť zadržala polícia kvôli pokračovaniu v trestnej činnosti. Pozemšťan! Je to tu zás!
za čo pre neho prokurátor žiada väzbu. A druhá je, že kauza Očistec, v ktorej je namočený Tibor Gašpar či Norbert Beder, pôjde pred súd. A poviem vám, nevyzerá to pre nich veľmi rúžovo. Jen rúžová to môže byť. To bude na dnes všetko. Ďakujem vám za vypočutie a počujeme sa zase budúci týždeň. Jen rúžová to môže byť.